si co, malička? No dobre. Teraz možno na úvod poviem krátku svetáckú hádačku starého playboya. Viete, aký je rozdiel medzi Darou Rollins a Adrianou Sklenárikovou? Nikto nevie? Tak si číchne, tak ťa bedvom prostíkom. Hej, to je jasné. Jožo je všetko. Starý playboy. Také kúzlátko malé. No dobre. No teraz by som raz upozornil všetky baby tu v sále, čo by sa so mnou dnes po predstávku chceli vyspať, že nebudem chťať. Aby to bolo jasné. Bo ja teraz som veľmi zaľúbený a mám v srdci len jednu babu, Žanetu Kováčovú. To je moja veľká láska. My sme sa stretli minulý piatok. To bolo tak. Ja som tak ležal doma, čúčal na dívko, potom som si oblekol svoju najlepšiu košilu, túto, zobral som svoju kreditnú Visa Mastercard a vyrazil som do mesta, do baru loviť zlatokopky. A ulovil som práve Žanetu. A bola z toho veľká love story až do nedele. Sme chodili po nákupoch. Potom bola moja kreditná na nule. Žaneta povedala, že sú kokos s malou bambulou. A pritom ani nemala šancu ju spatriť. A dala mi vole. A ja ju stále milujem a preto som pre ňu napísal tento song. Baladu pre Žanetku. Je to taká balada, ktorá kráča v tých najlepších štopách slovenskej pop music. Keby ste mali nejakých zápikoch či mobiloch a mohli takto robiť taká svetlíka nad hlavami, bolo by to fajn, aby bola trochu romantika. To je predehra, to nie je Janoušku. To je dlhá predehra, bo keby som mal kapelu, ktorú nemám, aby v predehre boli aj basa, bicie a všetko, keyboardy, to by bolo niečo iné.